Stíhačky, dobové tábory, historická technika a množstvo iných atrakcií prilákali návštevníkov do Trenčianskych Stankoviec. Konal sa tam 5. ročník najväčšej military show na Slovensku. Vzrušujúca show Tankové dni Laogaricio ponúkla aj tento rok autentický zážitok, na ktorý sa nezabúda. Toto je už druhý ročník, kedy toto podujatie Tankové dni Laogaricio má podtitul Deň s pozemnými silami ozbrojených síl Slovenskej republiky. Je to dôležité, pretože kde inde sklbiť tú históriu so súčasnosťou ozbrojených síl a kde inde než pred takýmito nadšenými divákmi, dávmi divákov, odprezentovať to, čím vlastne v súčasnosti pozemné síly žijú. Jedinečnú atmosféru vytvárali dynamické i statické ukážky bojov s dobovými strojmi. Treba si pripomínať históriu druhej svetovej vojny, aj samozrejme históriu vôbec vojenstva na Slovensku. Tento rok tu máme nejaké novú techniku, ktorá sa nám tu ukazuje. Máme účasť ozbrojených síl Slovenskej republiky plus aj Českej armády, kde ukazujú najnovšiu techniku, ktorá sa teraz zavádza do výzbroje. Budú ešte nejaké letecké ukážky pre lety Delfína. Akciu obohatil aj dobový tábor, ktorý priblížil jednotlivé funkcie vojakov. Tento tábor je vybudovaný v princípe ešte krátko pred vojnou. Krátko. Keď sme si rozdelili vlastne Sovieti a Nemci Polsko, tak my sme na tých nových hraniciach a za chvíľu nás napadnú Nemci. Ja predstavujem pechotu na začiatok vojny ako podpora pri pohraničiarskej jednotky na hraničných prechodoch. Tak ja predstavujem momentálne politruka, podporučičku, polný súd na začiatok vojny 1941, pretože ženy neboli ešte v armáde v ruskej ako vojačky, ale zastupovali len administratívnu prácu. Návštevníci sa mohli preniesť aj o niekoľko storočí naspäť do stredoveku. Reprezentujeme tu vlastne družinu Ladislava Ujľakýho hradného pána Tematínu, ktorý keď išiel na výpravu, tak musel mať zo sebou jednak svoju družinu, kuchárov a kuchyňu, ktorí mu varili. Potom mal svoju zbrojnicu zo sebou, stany a táborenie. Tieto suché plácky sa jedávali v podstate ako dnes náš chlieb. Až na to už v tom období sme nemali k dispozícii ešte zemiaky, kukuricu, rajčiny sme nepoznali, takže dosť sa u nás robili kaše. Kaše strukovinové na všetky možné spôsoby a jedlo sa to touto plackou. Každý si z nej trhal a tu každý si naberal to plackou, takisto to bola príloha k mesu. Na svoje si prišli deti i vojnoví fajnšmekri. Ja som presvedčený, že pre mládež je to hlavné, čo ich môže pritiahnuť, čo môže podporiť aj súčasnú armádu, môže podporiť kluby vojenskej histórie, pred ktorými treba skutočne sňať všetky čepice, klobúky a hlboko sa pokloniť za ich namáhavú prácu. Bez lásky, bez zanietenia asi ťažko by udržiavali v pojazdnom stave takú techniku, akú tu dnes ľudia z Trenčína a zo širokého okolia majú možnosť vidieť. Išiel sa pozrieť s vnúčkami, zatiaľ je to v poriadku, celkom je to pekné, zaujímavé. No my sme so synom prišli pozrieť a páčilo sa nám veľmi, prvýkrát sme tu boli a bolo to veľmi zaujímavé. Páčilo sa mi to. Dobrá tam bola vojna. Bolo to pekné, páčilo sa nám to, hlavne tie letecké výkony a samozrejme aj na vojenskej polície psi. Bolo to pekné, páčilo sa mi to. Tie výstrely a dobrý zážitok. Toto auto je pekné a moc sa mi páči. Tankové dni Laogaricio otvorili letnú sezónu historických prehliadok. Čakajú na nás ešte boje na Hrone či Sahara. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.